Štír o zázračnom doktorovi z Herboltovej sa niesol naozaj blesku rýchle. Jeho diagnostika, zaujímavé liečebné postupy, ale hlavne výsledky ohurovali celú lekársku stolicu. Poď, neboj, Hraník. Menej schopní felčiari vraveli, že doktor je spriahnutý s diablom, ktorému zapredal dušu, aby mohol tak brilantne liečiť. Ja počujem! No, vidíš, Hraník, hýbaj! No! Neboj sa, smelo, sme s tebou, tvoja družina je tu, neboj! Hýbaj! Pozri sa, si protekčný. Drž hubu, stará. Nevidíš, že máme časenku? Chlapi! Neuveríte, kto tu je! Nazdar, bratia! Nazdar, bojnici! Oh. Tak to ty si ten zázračný doktor. Ja som si myslel, že ty si utečenec. No, ja som bol zahraničný študent medicíny. A s tými žirafami a soškami som si privyrábal na štúdium. A keď som si zobral tú šomloňovic šťabajzňu, problém s prachmi bol vyriešený. Školu som dokončil s červeným diplomom a vďaka vám, bratia moji, som sa naučil perfekto po slovensky. No vidíš ho? Tak keď sme si ťa vypiplali, tak nie, že nám zrhneš operovať do nejakej vyspelejšej krajiny. Napríklad do Rumunska.